V 11 rokoch som prežil pád lietadla a sám som sa zachránil v horách. Volám sa Norman Olestad a toto je môj príbeh. Bol február 1979, keď som sa spolu s otcom vydal malým lietadlom na lyžiarsky závod v Big Bear v Kalifornii. Nikdy by som si nemyslel, že tento let zmení môj život navždy. Počas letu sme narazili do hrozivej búrky a naše malé lietadlo sa zrútilo v San Gabriel Mountains. Prebudil som sa medzi troskami lietadla, obklopený snehom a tichom. Môj otec, môj hrdina a inšpirácia bol mŕtvy, rovnako ako ostatní na palube. Bol som tam sám, zranený, zmetený a vystrašený. S neistotou som sa vydal na cestu dolu z hory. Moje skúsenosti s lyžovaním, ktoré mi môj otec vštípil, sa ukázali byť neoceniteľné. Každý krok dolu strmým, zasneženým svahom bol testom mojej vôle a fyzickej sily, pričom som musel prekonávať bolesť, vyčerpanie a strach. Bojoval som s prudkým vetrom a mrázom, ktorý mi prenikal do kostí, zatiaľ čo som kráčal cez nebezpečné snehové záveje a riziko lavín. Každým krokom som sa modlil a zároveň sa snažil udržať sústredenie, aby som nespravil chybu, ktorá by mohla znamenať môj koniec. Po niekoľkých hodinách vyčerpávajúcej cesty som našiel záchranárov a bol som zachránený. Sleduj Historika pre viac príbehov.